Oni sú ešte mali na kone, nie? Ešte možno nejaké poniky. Čau, wow. Hey, Daniel. You having fun? Yay. Je to dobré? Je to dobré. Môžem sa s nimi stať? No jasné, môžeš. Skladám. Mhm. Scratch. Počkáme tu, či... Môžete ísť ako chcete. Ty kam pôjdeš? Buď sa budeme, môžem sa tu mať dokoľvek. Dobre, tak my počkáme tu v skladku. Dobre. My pôjdeš, čo tam to je. She's pointing. No. They have a pigeon like for shows as well.